Otec, už môžeme ísť natáčať. Áno. Áno. Ahoj, Janka. Reagujem na tvoju hudbu, nie video. Reagujem, že chcel by som sa predstaviť. Chcel by som sa predstaviť. Volám sa Kurt Garzenberg. Mám 22 rokov, pochádzam zo slovenskej dediny. Ty, kade si? Vlastne nevíš, kade si? Otec, odkiaľ? Z Ľubej doliny. A čo by som povedal? Že rád hrám na nástroje. Otec, zaber, aby bolo vidieť. Janka, na tomto hrám už dlhé roky. Pozri sa, čo som sa naučil. No, není som možno smiešný, ale som urastený. Veľký chlap. Mám 180 kg. Mám 180 cm. No, a chcel by som ťa pozvať na rande. Také voľaké veľké. Vieš? A to až potom spravíme na druhom videu, volačo. Zase